sa dali trochu koleje. Tady kraví popky. Budeme to skúknuť, Štefáne? Sme to jeli moc krát. No, ešte bude. Ešte bude, Linko. Tento rok sme sa na Vianoce vybrali otestovať náš nový príves a zistiť, koľko z terénu skutočne zvládne. Na toto dobrodružstvo sme si vybrali Victoria High Country, región Austrálie situovaný na severovýchode Viktórie, v ktorom sa dá nájsť nespočet vysokohorských four-wheel drive trackov. Je vzdialený približne 1000 km na východ od Adelaide. Prvú noc prespávame v mestečku Deniliquin, 650 km od Adelaide. A na noc sa skladáme na brehu rieky Murray River, najdlhšej rieky Austrálie. Ráno nestrácame čas. Po rýchlych raňajkách vyrážame opäť na cesty. Našou ďalšou zastávkou je priehrada Hume, tiež postavená na rieke Murray River. Po rýchlom obede plánujeme pokračovať ďalej. Cieľom je O'Hagan Campground, kde sa máme stretnúť s kamarátmi Vladom, Peťom a Georgeou. V minulosti sme mali tento kemp pre seba. Uvidíme, ako to dopadne dnes. Tak, kemp prázdny nie je, ale starší pán, čo už zakempil, nás pozýva, že môžeme zostať tiež. Dnes nás čaká slávnostná vianočná večera. Z domu si vezieme vianočný šalát a pečivo a na mieste len dokončujem rezne. Pri výbere kempu sa zvyčajne snažíme byť čo najbližšie k vode. Po všetkých tých rokoch kempovania máme tento terén už celkom zmapovaný a zvyčajne sa nám podarí nájsť miesto pri rieke alebo aspoň potoku. Po rýchlych raňajkách sa rozdeľujeme so zámerom stretnúť sa na Murphy's chate. Peťo s Georgeou idú cez mesto a my s Vladom cez náročnejší trek. Avšak narážame na úsek vymletý vodou a poprvýkrát našich výletov sa otáčame. Prejsť by sme to prešli, avšak ak by auto alebo príves behli z koľají, auto by sme museli ťahať ostrom, čo zvyčajne zabere veľa času a ten dnes už nemáme. Chatička Murphy's Hut je vzdialená asi 150 km od nášho predošlého kempu, avšak našou cestou to bolo vyše 4 hodín. Chatička je položená vo výške 1600 metrov nad morom na krásnej horskej planine. A na priľahlých lúkach sa pasú divé kone, brambís, tiež niekoľko kráv. Chatička je stará, trochu zanedbaná, ale vonku mrholí a fučí studený vietor a tak tu nachádzame príjemný prístrešok s ohniskom.
Na ďalší deň sa opäť rozdeľujeme. My mierime na naše obľúbené miesto Wombat, kde plánujeme stráviť 2 noci. Cestou sa zastavujeme pri washingtonskom navijaku. Ťažký, ťažný navijak na paru. Bol vyrobený v Amerike v 20. rokoch 20. storočia a po využití vo viacerých častiach Austrálie skončil v roku 1959 práve tu. Používal sa na ťahanie ťažkých stromov a kmeňov z údolia na miesto, kde ich bolo možné naložiť na autá. Ťažné lano s navijakom doteraz prekvapivo visí vo výške nad cestou. Po rýchlom obede v mestečku Omeo dávajú chlapi krátku poradu a ide sa ďalej. A zle sme odbočili. Naše auto nám našťastie dovoľuje využívať aj farmárske skratky. Cesty to bývajú dlhšie a o to náročnejšie. Ale nás to baví. A sme zase v lese. Cesta sa zhoršuje, výhľady zlepšujú. Nepríjemná situácia občas nastane, keď nečakane cestou príde obrovský strmý kopec a pri podraďovaní rýchlosti nám skape motor. Kopec tak strmý, že cez kapotu vidieť len nebo a príves ťahá auto dozadu. Našťastie Štepán, na rozdiel odo mňa, dokáže zachovať chladnú hlavu a zo zapeklitej situácie nás raz dostáva. Som tady trochu koleje. Čo sa robí ako prvé po príchode do kempu? Samozrejme, opráši sa auto. Pre tieto situácie Štepán za sebou vozí malé dúchadlo. Po rozložení kempu sa chlapi púšťajú do opravovania vady na nabíjaní záložnej baterky. Eliška využíva čas na trénovanie si zapínania sa v sedačke. Pri takomto štýle cestovania je vždy otázne, koľko ľudí nájdeme v našom vyhliadnutom kempe a či sa pre nás vôbec nájde miesto. Tentokrát máme obrovské šťastie a v kempe sme úplne sami. Na druhý deň máme v pláne niekoľko výletov, ale nakoniec nás únava zmohla
a zostávame oddychovať v kempe. Na lúke pri Wombat Creeku stojí stará chatka a pamätník ľuďom, ktorí tu žili v časoch Zlatej horúčky. Z výšky je vidieť rozdiel v odtieňoch zelene. Svetlejšie stromy prezradzajú miesto, kde kedysi taktiež stála farma. Tak ako nám je tu dobre, tak zase nastáva čas presunu. Máme sa opäť stretnúť s Peťou a Georgeou v Zargu a čaká nás dlhá cesta. Dnešných asi 120 km bude prevažne jazda horskými úsekmi, úzke cesty, štrkový povrch a množstvo zákrut. Väčšinu dňa strávime v pomalom tempe klesaním súor smerom k Swift Creeku a ďalej do Darga. Mnohé z týchto ciest vedú cez územia s rôznym správcovstvom. Časť patrí do Národného parku, iné spravujú štátne lesy a niektoré prechádzajú cez súkromné farmy. Každý má vlastné pravidlá, ako často si cesty čistia. Paradoxom je, že v národných parkoch je zakázané nosiť motorovú pílu. Práve tam, kde človek najčastejšie narazí na spadnutý strom cez cestu. Pri cestách cez súkromné farby platí jednoduché pravidlo. Keď prídeš k bráne, nechaj ju tak, ako si ju našiel. Ak bola otvorená, nechaj ju otvorenú. Ak zavretá, po prejazde ju za sebou zatvor. Mnohí farmári takto riadia pohyb svojho dobytka medzi pastvinami, takže treba byť opatrný. Stáda sa veľmi často pohybujú priamo po ceste. Mnohí rodičia na cestách s malými deťmi siahajú po tabletoch či iných spôsoboch, ako ich zabaviť. My sme si zvolili trošku inú cestu, možno náročnejšiu. Sledujeme krajinu, hľadáme zvieratka a rozprávame sa o tom, ako funguje príroda okolo nás. Nie preto, že by ten náš spôsob bol lepší, ale preto, že nám to tak jednoducho dáva zmysel. Je to miminko? Áno. Maminku tam má taký, že? Tato. Aj táto tam bol? A pilo mliečko? Jo. Na obedovú zastávku sa zastavujeme pri King Casilis baníckej chate. História je opäť nejasná, ale z pozostatkov rôznych prístrojov a náčinia sa dá povedať, že tu zlatokopy žili celkom donedávna. Bolo tu obrovské riečište, voda žiadna a tak usudzujeme, že na ťažbu tu používali riečny bager, obrovské zariadenie, ktoré viac menej úplne rozloží riečisko. Pri starej chate nachádzame niečo, čo vyzerá na prvý pohľad ako obrovská stará chladnička. Po vnútri chatky je menšia chladnička, posteľ a stôl a dokonca pozostávky starého vodovodu. V tomto období sú eukalyptové lesy plné cikád. Ich spev je ohlušujúci, miestami až okolo 120 decibelov.
Darga sa nachádza niekoľko kempov a na nešťastie sú všetky dostupné po asfaltke. A tak čakať prázdnu lúku je úplne zbytočné. Miesto si však nachádzame a dokonca pri vode. A keďže je 34 stupňov, trávime celé popoludnie takto. Ready for another adventure? Po zbalení kempu sa presúvame do blízkeho mestečka Dargo, z ktorého hlavnou atrakciou je ikonická krčma Dargo. Bola založená v roku 1860 s objavením zlata na blízkej Crooked River a mnoho návštevníkov v nej rado zanechá na seba pamiatku v podobe trička, podprsenky, klobúku či bankovky z inej krajiny. Z Darga sa vyberáme smer Crooked River. Cesta sa voní popri a cez rieku, ktorú budeme musieť niekoľkokrát prejsť autami. Najdlhší prechod má približne 20 až 30 metrov a hĺbka vie nemilo prekvapiť. Uvidíme, či sa nám to podarí prebrodiť a či nájdeme nejaké miesto na spanie. Budeme to skúpniť, Štepáne? Sme prijeli moc krát. V blízkosti Crooked River boli postavené miesta Talbotville a Grant. Tieto mestá vznikli v polovici 19. storočia, keď sa v údolí rieky Crooked River rozšírila zlatá horúčka. Grant bol založený v roku 1860 a v čase svojho vrcholu, o 5 rokov neskôr, tu žilo vyše 2000 ľudí. Talbotville, menšie a tichšie, vzniklo krátko po ňom a malo asi 300 obyvateľov. Obe mestá prekvitali len niekoľko rokov. Keď sa zlaté ložiska vyčerpali, zlatokopy sa presunuli ďalej. Do roku 1880 boli už takmer opustené. Zaujímavosťou je, že do Grant vedie strmá, takmer neprejazdná cesta cez Great Dividing Range, ktorú miestni volali Macmillan's Track, a v daždivom období sa po nej karavány neraz museli doslova ťahať lanami. Dnes po mestách zostali len kamenné základy, staré cintoríny a tiché lúky pri rieke. Ako pripomienka krátkej, no intenzívnej éry, keď zlato určovalo, kde bude život a kde ticho.
Keď sme dorazili na naše obľúbené kempište, lúka bola plná. Bolo tam asi 50 aut a ja som v šoku ani nenatáčala. Tak sme šli ďalej a našli sme si iné miesto. Krúžilo potom okolo nás mnoho aut, ale našťastie sme tam zostali takmer sami. Na druhý deň vyrážame na Vonangata Station. Vedú tam 3 cesty. Buď pôjdeme po Zika Track, alebo po hrebenievke Tea Tree Spur, alebo Cynthia Track. Zika je považovaný za jeden z najťažších trackov v tejto oblasti. V minulosti sme ho prešli a bolo tam niekoľko úsekov, kde sa musí cúvať, keďže zákruty sú tak ostré. Tam sa nám s trailerom veľmi nechce. Cynthia Track je tiež považovaný za náročný. Aj ten sme už prešli a až tak náročný nebol. Avšak vyústí vo Wombat Track a ten náročný už je. Strmý a kamenistý, no s trailerom by to mohlo byť náročné. A preto volíme hrebenievku Tea Tree Spur. Tá je označená ako medium. Tak uvidíme, čo nás čaká. Podľa profilu sa na začiatku máme vyzdvihnúť asi 800 výškových metrov, čo zvyčajne znamená celkom strmú cestu. Cesta strma bola. Vyjazdené koľaje pridávali k adrenalínu a keď sa vyjazdená hlina zmenila na štrka kamene, bola som zrela na infarkt. Ale išli sme stále na 2 rýchlosti, takže asi to bolo OK. Jak si to vychutnávaš, Štepo? No, teraz si pozrieme. Bolo to OK, až kým to OK nebolo. A keď nám motor skapal kvôli nízkym otáčkam, bol čas na jednotku. Eventuálne prichádzame na vrchol kopca a ešte nás čaká niekoľko kilometrov po hrebení. Zvyčajne sa ponúkajú pekné výhľady, ale v tomto prípade nás čaká zarastená cesta. A keďže sme už hore, musíme aj dolu. Na niektorých úsekoch nás čaká 600 metrov pokles na úseku 2 až 3 kilometrov. Musíme ísť doslova krokom, na jednotke. A motor pekne brzdí sám a tak pomáha brzdám. Ale náš jednotonový trailer, napriek tomu, že má brzdy, nás občas pekne potlačí.
sami vidíte, väčšina cesty je na šírku jedného auta. Stretnúť niekoho v protismere nebýva veľmi príjemné a často sa to deje. Keďže máme vozík a sme v náročnom teréne, posielame Vlada prvého, aby varoval prípadné auta, čo pôjdu oproti. Platia tu nepísané pravidlá. Pri stretnutí aut v protismere má zvyčajne prednosť kolóna viacerých vozidiel. Dnes sme narazili na skupinu 5, takže ak by sme sa stretli na ceste, uhýbali by sme my. Terén je však náročný a oni práve stali na prestávke a tak sme prešli okolo. Väčšinou, keď vidia, že ťaháme príves, nechávajú nám viac priestoru. Vedia, že s takou súpravou sa v úzkých úsekoch ťažko cúva. Po zídení z vrcholov prechádzame ešte niekoľko riek a riečisk, až sa dostaneme do našho hlavného údolia. Ale stále nás čaká dlhý úsek, ktorý môže byť pekne rozbahnený alebo s vyjazdenými koľajami a tam by sa auto ľahko mohlo zašmyknúť. V takom prípade sa musíme ťahať ostrom, ak tam nejaký nájdeme. Blížime sa do hlavného údolia a začíname obkúkavať miesto, kam by sme sa prípadne vrátili, ak na hlavnej lúke nenájdeme žiadne miesto na kempovanie. V tomto kempe totiž plánujeme zostať extra deň a preto poloha, výhľad a prípadní susedia zohrávajú veľmi dôležitú úlohu. A sme tu! Našli sme krásne veľké miesto hneď pri potoku a široko ďaleko žiadni ľudia. Je to dosť kameňov? No teraz si nezdvihneš. Teraz si nezdvihneš. Cesta nám trvala takmer 5 hodín. Prešli sme 43 km a naša priemerná rýchlosť bola 9 km za hodinu. Najvyššia dosiahnutá rýchlosť bola dnes 27 km za hodinu. Čo máš na večeru? No neviem. A chutí? Fazule. No, dá sa to. Tak to je hlavné. Takže vraj prší. Ale z čoho? Nevieme. Ďalší deň sa nesie v znamení oddychu. Berieme pár vecí ako spodné prádlo a ponožky a inak jeme, pijeme a oddychujeme. Po obede objavujeme v potoku krásnu zátoku a tam trávime niekoľko hodín.
Na ľavej strane údolia si možno všimnúť rozdiel v odtieňoch zelenej. Tmavšie a hustejšie koruny eukalyptov sa striedajú so svetlejšími pásmi, kde ľudia kedysi vysadili európske stromy, javory, topole či vrby. Ich farby sa menia s ročnými obdobiami a aj po 10 ročiach prezrádzajú, kde sa kedysi človek pokúsil usadiť. Farby v austrálskych Alpách vznikali len ojedinele. Stavali ich v dolinách, kde sa dali vyklčovať malé priestrovstvá medzi horami. Hory okolo však zostali nedotknuté, surové, eukalyptové, s vetrom, ktorý pripomína, ako blízko je tu k divočine. Uprostred odľahlej doliny Wonangata, obklopenej vysokými štítmi Viktorských Alp, stála farma, o ktorej sa hovorilo, že je najizolovanejším hospodárstvom v celom štáte. Založili ju v 70. rokoch 19. storočia na mieste, kam sa dalo dostať len ťažko. Cez horské sedlá, riečne brody a úzke priesmyky, ktoré sa po daždi menili na blato a kamenné toky. V lúke nedaleko hospodárskych budov sa nachádza malý cintorín. Niekoľko hrobov, obohnaných jednoduchým plotom, ukrýva mená prvých osadníkov, rodiny Bryceových, ktorá tu prežila najťažšie roky. Kamenné náhrobky dnes pôsobia krehko, ale práve oni pripomínajú, že Wonangata nebolo len miesto práce, ale aj života a strát, ďaleko od akejkoľvek pomoci. V roku 1917 bol správcom stanice James Barclay. Na pomoc si najal Johna Bamforda, mladého tichého muža. Obaja prezimovali na farme, no keď sa týždne menili na mesiace a nikto sa neozýval, susedia začali mať zlé tušenie. Keď napokon dorazili do údolia, našli dom opustený, jedlo ešte na stole a dvere do Korán. Po Barclaym ani Bamfordovi ani stopy. Telo správcu objavili až na jar, pri rieke, zastrelené a čiastočne pochované. Bamford zmizol až do chvíle, keď ho niekoľko mesiacov neskôr našli aj jeho pozostatky, ďaleko od farmy. Nikdy sa nezistilo, kto vraždil, či išlo o hádku, o pomstu alebo cudzieho návštevníka, ktorý sa stratil v horách. Prípad sa uzavrel bez odpovede a vražda Wonangata dodnes patrí k najväčším austrálskym záhadám. Dnes je z farmy už len lúka, obkolesená horami a tichom. Cesta sa ďalej mení na sériu ostrých zákrut. Naše auto má pevné nápravy a kolesá sa veľmi nevytočia, takže s prívesom to chce trochu trpezlivosti. Nové zákruty nevidíme na prvý krát. Musíme si pomaly a s rozvahou nacúvať, aby sa súprava znovu zarovnala a my sme mohli pokračovať ďalej.
na ďalšiu noc nemáme vyhliadnutý. Nechávame to na náhodu. A náhoda sa pošťastila. Našli sme krásne miesto pri potoku. Miesto je maličké, akurát pre naše 2 auta, ale pri ohnisku nás čaká kopa dreva a to nám uľahčuje prácu. Noc bola kľudná a ráno zase vyrážame do blízkeho mestečka Myrtleford doplniť čerstvé ovocie a zeleninu. Cesta vedie po hrádzi vodnej nádrže Lake Buffalo. Je to tu bežné, že hrádza je zároveň hlavnou cestou. V priehradách sa tu zvyčajne kúpať nedá, ale na niektorých sa dá jazdiť na lodiach a iných plavidlách. Po rýchlom nákupe späť na prašné cesty. Dnes nás čaká cesta okolo Lake Cobble, jazera ukrytého vo výške viac než 1000 metrov nad morom. Kedysi vzniklo prehradením potoka, ktorý napája Dundongadale Falls, jeden z najvyšších vodopádov v celej Viktórii. Z jazera budeme pokračovať po trati zvanej Staircase, strmom a kamenistom stúpaní alebo klesaní, ktoré preverí aj skúsených vodičov. Uvidíme, ako si s ním poradíme s prívesom. Naším cieľom je Binderry Flat Camping Area, tichá lúka pri rieke Hokwa, obklopená horami a vysokými eukalyptami. Miesto, kde sa deň na cestách končí v pokojnom šube vody a ohňa. Ako sme už spomínali, väčšinu spadnutých stromov odstraňujú práve ľudia, ktorí tadiaľ prechádzajú. Len málo kedy však vyčistia celú šírku cesty. Vyrežú len toľko, aby prešlo jedno auto, čo je pre nás nepochopiteľné. Po krajoch tak zostávajú obrovské kusy kmeňov, mnohokrát široké aj meter. S prívesom je to potom jazda na centimetre. Treba ísť pomaly, presne a bez chyby. Schodisko je za nami a blíži sa chvíľa pravdy. Za týmto potokom je náš kemp. Čo nás tam asi čaká? Ajajaj, kemp je plný. Jedno miesto sme našli, ale obklopené inými ľuďmi. A to na Silvestra skutočne nepotrebujeme. Vysielame preto Vlada na prieskum a on čoskoro hlási, že miesto má krásne, veľké a hlavne prázdne.
Koľko ich máš? Tu. 2 potrebuje Vlado? Jo. Dobre. Ono. No ale Vlado potrebuje aj vrtačku. No. Pomôžem ti. Daj mu količky. Pomôžem s vrtačkou. poď. Naša chladnička sa zbláznila. Namiesto chladenia mrazí. A výsledok? Zmrazené vajíčka. Pike Flat Camping Area leží na rovnatej plošine v údolí pri rieke Hakwa. Na prvý pohľad pôsobí ako obyčajná lúka obklopená lesom, no pozornejší si všimnú stopy po dávnej farbe. Budovy už dávno zmizli, no tvar terénu a rozmiestnenie stromov prezradzajú, kde sa kedysi pásol dobytok a stáli ploty. Rieka Hakwa, ktorá tiahne dolinou, patrí medzi chránené dedičné rieky Viktórie. V skalách starých viac než 400 miliónov rokov sa dodnes ukrývajú skamenené ryby z praveku. V menších prítokoch, kde nežijú pstruhy, prežíva ohrozená pôvodná ryba Barred galaxis. Popri brehoch rieky možno nájsť 2 z najvzácnejších druhov tejto oblasti. Žabu Spotted Tree Frog a drobného Smoky Mouse. Na ďalší deň vyrážame na výlet po okolí. Cesta k Bluff-Hutu patrí medzi tie, ktoré si zaslúžia rešpekt. Strmá, kamenistá a miestami úzka, určená len pre skúsených vodičov. Už samotný výjazd z kempu preverí nielen auto, ale aj vodiča. Terén vyžaduje istotu za volantom, cit pre stopu a vedieť, kedy prepnúť do low range. Bluff-Hut stojí vysoko nad dolinou a postavili ho v 50. rokoch minulého storočia miestni chovatelia dobytka ako jednoduchý prístrešok počas letných nocí na pastvinách. Pôvodná stavba zhorela pri požiaroch v roku 2007 a neskôr ju znovu postavili. Dnes patrí k najznámejším horským chatám v tejto časti Alp a ponúka krásne výhľady na okolitú krajinu.
Cesta pokračuje po skalách a stretnutie s vozidlom v protismere tu nie je vôbec príjemné. Keď navyše ideme do kopca, cúvanie je komplikované a môže byť nebezpečné. Našťastie nás v tomto úseku auto v protismere púšťa a my môžeme pokračovať ďalej. Krátko sa zastavujeme, aby sme sa pokochali výhľadmi, potom pokračujeme ďalej na Lovick's Hut. Lovick's Hut, chata, postavená v roku 1960 rodinou Lovikovcov ako horské útočisko pre chovateľov dobytka, bola obnovená v rokoch 2014 až 2015. Ponúka úchvatné výhľady na široké horské pásma a ticho v tejto časti vysokohoria. Pomaly, tu je to strmé, že? To sú oni? No! Hop, hop. Ne, zadrž si teraz, ne. Už ide táto? Oh no. Je to táto? No. Je to toto. Tam to nepôjde za táto, tam sú tvoje veci, tam máš hračky. Je to toto. Tam to dá? Dobre. No. Oj, oj, oj. Tam má ísť táto? No daj im tú kytičku. Jednu kytičku, jednu hladový. Vladový? Kde je Vladov? It's a farewell gift. Táto vydá. No, tak ja si myslím, že sa uvidíme v Slovensku. No, uvidíme. No, keď nie, tak si zavoláme tú cestu. Si uvidíme. Hlavne opatrne a neotáčať veci. Tak je to tá cesta, no? Bye!